Zdravím vás, milí diváci, vítajte pri ďalšom dieli mudrovania relácií, ktorá mudruje o komiksoch, kde sa vzdelávame o komiksoch a v poslednej dobe máme väčšinou historické exkurzie. Dneska sa budeme venovať téme, ktorej sme sa už dotkli. Mimochodom, ja som Ďuri a vždy vás touto reláciou sprevádzam, neviem prečo sa predstavujem, už by ste to mali vedieť. Spider-Man Paralelné svety bol výborný, ale viete, čo bolo jedno z tých to logo takéto štvorčekové, ktoré sa objavilo na začiatku filmu? To bolo toto. Je to logo tzv. Comic Code Authority a dneska si presne budeme hovoriť a vysvetľať, čo to je. Comic Code Authority bola forma cenzúry komiksov, ktorá sa objavila v polovici 50. rokov. Vznikla na základe veľmi jednoduchej premisy a to, že hororové komiksy kazia mládež. Comic Code Authority bola forma cenzúry, ktorá vznikla na začiatku 50. rokov. Išlo o autocenzúru, kde existoval nejaký orgán, ktorý hodnotil všetky komiksy a či môžu ísť do predaja alebo nie. A dúfali, že týmto regulérnym zákazom predaja niektorých komiksov donútia autorov a vydávateľov komiksov, aby sa nejak autocenzurovali, že sa sami naučia, čo môžu a čo nemôžu zobrazovať. Bolo toto vyústenie istej formy tzv. Morálnej paniky. A morálna panika je regulérny pojem a ona sa vždy objavuje, keď vznikne nejaké nové médium. Respektíve nie keď vznikne, ale keď nejaké nové médium sa stane populárnym. Predtým v 30. rokoch to bolo pri filmoch. Existoval tzv. Production Code. A ten Production Code zakazoval vlastne zobrazovať vo filmoch všetko, čo vidíte na tomto obrázku. A to je napríklad zbrane, odpor proti zákonom, chlast, mŕtvoly, spodné prádlo, sexuálne zobrazovať ženy, gambling alebo narkotika, proste všetky zábavné veci. Z tohto Production Code Comic Code Authority brala veľa svojich zákazov. Neskôršie sa napríklad takáto morálna panika vyskytla okolo televízie, alebo v súčasnosti už ide neviem koľká vlna morálnej paniky ohľadne videohier. The level of violence on video games is really shaping young people's thoughts. Áno, to vám je asi najbližšie. Je to to, keď vlastne médiá sa hromadne zhodnú na základe ničoho. Že iné médium, to nové, to populárne spôsobuje násilie u detí a kazí ich. A spôsobuje násilné sklony a robí z nich gamblerov a robí z nich narkomanov a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Morálne paniky zvyčajne ničím nie sú podložené a neexistujú výskumy, ktoré by ich potvrdili a už len to, že sa objavujú v spoločnosti skoro s takou železnou pravidelnosťou pri nových médiách, ktoré sa stavajú populárnymi, dokazuje, že sú nezmyselné, lebo áno, vždy niečo nové bude kaziť deti a to znamená, že ako viete, že aj v minulosti ich kazilo, aj teraz ich kazí, takže, ale aj tak z nich vzniknú rodičia, ktorí sa morálne zapália za niečo, čo kazí deti. Ako, nedáva to logiku. Keby vás inak zaujímalo, ako je to s morálnou panikou okolo videohier, tak tu je môj pomerne troška zničený výtlačok. Nájdete si knihu od Heleny Bendovej, Umenie počítačových her, kde je tomu venovaná celá kapitola, je to odborná kniha o videohrách. Ale odbieham. Naspäť ku Comic Code Authority. Tá morálna panika ohľadne komiksov vznikla veľmi jednoducho. Po druhej svetovej vojne superhrdinovia prestali byť populárni a začali si komiksy hľadať iné nové témy, ktoré boli v komiksoch aj predtým, ale išli do pobredia žánra ako ľúbostné príbehy, love stories, kriminálne príbehy a horor. Samozrejme superhrdinovia tam všade si boli, ale v prvom rade hlavne u chlapcov ťahali to horor a kriminálky, detektívky, proste pulp. A u dievčaté ľúbostné príbehy, čo samozrejme zo sebou prinieslo aj zobrazovanie zločinov, mŕtvol, krvi, rôznych príšer, odťatých hlav, sexuálneho kontentu, zvádzania, násilnosti a tak ďalej, na čo sa samozrejme ľudia pobúrili a pobúrili sa až do takej miery, že niekde dochádzalo k páleniu komiksov. Tejto morálnej panike napomohla aj kniha, ktorej názov dúfam, že teraz vyslovím správne, a to je Seduction of the Innocents, Zvádzanie neviniatok, od psychológa a psychiatra Frederika Wertmana, ktorá vlastne popisovala, zobral si niekoľko komiksov a popisovala, prečo sú škodlivé. A okrem iného tam napríklad tvrdil, že Batman je gay. A Wonder Woman presadzuje sadomasochizmus. Violence, torture, and sadomasochism. This abnormal behavior in your comics?
Nemám predstavu, odkiaľ to zobral, fakt je to záhada, ale takisto tvrdil, že Superman je predstaviteľ fašizmu, takého skrytého. Asi preto, že je super človek a zhodoval sa to nejak s filozofiou. Neviem prečo, ale proste hovoril, že komiksy kazia mládež, zvádzajú ich na sexuálne deviácie a tak ďalej a tak ďalej. Ohľadne toho potom vznikla celá forma súdov a výsluchov, kde samozrejme obhajcovia komiksov si neviedli dobre a nakoniec to donútilo k vzniku tejto Comic Code Authority v 1954. Keby vás zaujímalo, čo Comic Code Authority zakazovala zobrazovať, lebo presne o to išlo. Bol zoznam vecí, ktoré boli zakázané zobrazovať v komiksoch a až to komiks zobrazoval, tak bol stiahnutý z predaja alebo do neho vôbec nešiel. Takže zakázala okrem iného zobrazovať zločin tak, aby pôsobil sympaticky, aby zločinci boli hrdinskí alebo pôsobili bohato alebo proste aby deti k ním zliadali, zakazovala zosmiešňovať autority, práve že nie policajti, hasiči, politici mali byť proste zobrazovaní v pozitívnom svetle, samozrejme zakázaný bol sex, zvádzanie, narážky explicitné na sex, spodné prádlo a tak ďalej, sa tomu i znásilnenie, čo inak dáva logiku. Okrem toho sa nesmeli zobrazovať žiadne druhy násilia, aspoň nie krvavého alebo takého priamého, preto aj tí superhrdinovia potom neskôrší sú takíto zgumení. Nesmeli sa napríklad zobrazovať ani príšery, klasické príšery hororu ako zombie, upíry, vlkoláci, múmie a tak ďalej. Všetko to poznáte, predtým to existovalo v kultúre bežne, v komiksoch sa to nesmelo ukazovať. Takisto dobro vždy muselo vyhrať nad zlom, minimálne v každom zošite, malo to niesť nejakú morálnu pointu alebo čo a dievčatá mal byť predostretý model poctivej manželky a domácej paničky. Takže nie je Wonder Woman, ktorá sa vytrháva z púd a behá po svete a zachraňuje iné ženy a je ikona feminizmu, ale Wonder Woman, ktorá sa stará o domček kdesi. Takisto i naši hrdinovia sa mali usadiť aj superhrdinovia, aj tí iní a mať rodiny a tak ďalej. Ale čo bolo také ešte podľa mňa bizarné, sa nesmelo zobrazovať na obálkach slovo teror alebo horor. Proste nikde na obálke alebo v názvi sérií nemal byť prítomný. Ale má to aj svoje pozitívne dopady. Nešokujte sa. Je to jednoducho preto, že keď nesmeli zobrazovať treba zločin, kriminálnikov, zvádzanie alebo nesmeli zobrazovať hororové príšery, tak sa autori obrátili k sci-fi. A ako iste viete, napríklad Marvel vznikol na základe Ditkových a Leeho komiksov, ktoré veľa boli zo sci-fi, odohrávali sa v vesmíre a prinášali proste tieto témy, ktoré zakázané neboli. A takisto to tým pádom spôsobilo, že sa do popredia okrem sci-fi tém dostali aj naspäť superhrdinovia. Začiatkom 70. rokov Comic Code Authority postupila svoj update, lebo zistili, že naozaj tieto pravidlá sú veľmi obmedzujúce a aj pod vplyvom DC Comics alebo Marvelu, konkrétne Stana Leeho, tak sa rozhodli, že budú už môcť sa zobrazovať príšery, hlavne tie príšery klasické, ktoré majú ukotvenie v literatúre, ktorú čítajú vlastne všetci. To znamená upíry, vlkoláci, neviditeľní ľudia, dinosaury a tak ďalej, lebo prečo sú v komikse zakázané, keď všade inde sa s nimi decká v pôde stretávajú. Takisto bolo dovolené zobrazovať i zločin nakoniec, aby bol proste ukázaný, ako to vyzerá, samozrejme stále v negatívnom svetle a boli dovolené zobrazovať i užívanie drog, ktoré tiež téma drog bola predtým zakázaná, ale za tým výchovným účelom, že proste drogy ktoré majú negatívny vplyv. Okrem toho existovala aj undergroundová komiksová scéna, ktorá tieto pravidlá obchádzala a šírila sa v podstate samizdatovou formou alebo sa maskovala ako nie komiks, ale občas sa vyskytlo aj v tých mainstreamových komiksoch, tých pre decka, že to nejak chceli zaobísť, tak keď napríklad zobrazili Vlkolaka, tak nikde nezaznelo, že je Vlkolák, keď to malo zaznieť, tak to napísali s veľkým písmenom a povedali, že to je meno postavy. Týmto uvoľneniam prispelo veľa autorov, ktorí sa týchto tém chceli venovať a lobovali za to, aj prišli ako keby nové inštitúcie, ktoré sa tým zaoberali a tak ďalej. A potom sa stalo, že v 80. rokoch znova prišlo k uvoľneniu a už tam mohlo byť aj popísané násilie a násilné činy a treba aj sexuálne násilné činy, nie je zobrazené, ale popísané, aby sa mohli tí hrdinovia riešiť proste aj takéto veci, zasávať proti ním, ukazovať sa, čo je zlo a tak ďalej. A pod takýmito ústupkami vlastne Comic Code Authority stále sa updateovala a ustupovala. Až nakoniec sa stalo, že po roku 2000, hlavne pod vplyvom toho, že mnohé komiksové vydavateľstvá, ktoré predtým boli zamerané pre deti, v úvodzovkách, začali vydávať aj série pre dospelých. Napríklad X-Force. Proste variácie svojich superhrdinských komiksov alebo akýchkoľvek komiksov, ktoré boli určené dospelému publiku. Máme tu Vertigo,
máme tu komiksy od Marvelu, ktoré sú pre dospelých a tak ďalej, na ktoré sa prestalo dávať táto značka Comic Code Authority, lebo to je to, keď ten komiks prešiel touto cenzúrou, tak mal na sebe ten štempel, tú značku, tú známku, že je to schválené. Pri komiksoch pre dospelých sa to nemuselo robiť. A začali sa proste maskovať takto aj iné série, že sú určené staršiemu publiku, že tam nemusia byť, respektíve keď na jednej sérii, keď vydavateľstvo to malo na jednej sérii a na druhej nie, tak počasie sa rozhodlo, že to nebude dávať na žiadnu, lebo to vlastne nič už neznamenalo. Takže po roku 2000 od toho začali postupne všetky vydavateľstvá prestávať dávať na seba ten štempel, tú značku. Jedno z prvých bolo Marvel a jedno z posledných bolo práve DC a Archie Comics. A v momente, keď tieto sa na to vykašľali, tak vlastne celá Comic Code Authority síce stále existujúca v nejakej forme, ale začala byť bezvýznamná. Pravdepodobne DC existuje už teraz, ale už nemá žiadny význam, takže sa hovorí, že okolo zhruba roku 2011, kedy tieto dve vydavateľstvá sa na túto značku vykašľali, Comic Code Authority zanikla. To je na dnes všetko. Moje meno je Ďuri, toto bolo Mudrovanie, kanál Komiksáž, ste na YouTube, viete čo máte robiť a zanechajte nejaký pekný komentár. Čaute!